A my? Budem modelka. Ja neviem, čo budem. Môže byť so mnou tanečnica. Ale tvoj tato mi musí pomôcť schudnúť. Veď nie si tučná. Veľa to stojí. Nie každý môže byť pekný, len bohatí ľudia. Ale tvoje kamarátky by otec skrášlil aj zadarmo, či? Môžeš sa nám v úvode predstaviť? Takže, volám sa Charlotte Katrin Kolárová, mám 8 rokov, teraz skončím druhú triedu, idem do tretej. V seriáli koho hráš? V seriáli hrám jednu dôležitú postavu Stelly a som dcera Mirky Partlovej a moja babka je Anka Šišková. Uh-huh. A ako sa ti tu účinkuje? No, mne sa tu účinkuje veľmi dobre, lebo je tu veľká zábava aj s Mirkou, aj s Ankou. Uh-huh. A máš tu už aj kamarátov, rozumieš si aj takto s rovesníkmi? No, skúšam si s nimi rozumieť, ale myslím, že už áno.